Pozdravujem vás všetkých. Chcela by som vás pozvať na úplne novú konferenciu s názvom Výzbroj svetla, ktorá sa uskutoční 18. júla. Ste dostatočne pripravení čeliť každodenným bojom, s ktorými sa ako kresťania stretávame? Môj malý syn, ktorý má 2 roky, často prichádza za svojim otcom, aby s ním šermoval, ale ten nie vždy je pripravený. Nevždy má so sebou štít a meč. Vezme si teda, čo má po ruke, ale nie je dostatočne chránený. Ako často my vstupujeme do boja bez správnej výzbroje? Našim hosťujúcim rečníkom bude otec Bernard Murphy, ktorý je kňazom pôsobiacim v Lodine. Bude tam aj môj brat z komunity Adair Stampy, ktorý prešiel konverziou z hinduizmu. A deň zakončíme modlitbami za uzdravenie, na ktoré môžete pozvať kohokoľvek, koho poznáte a kto je chorý. Budeme sa modliť aj za fyzické uzdravenie, ako aj za vyliatie Ducha Svätého, aby ste mohli ísť bojovať v bojoch ako kresťania. Nech vás Pán Boh žehná a teším sa, keď sa uvidíme.